Pekný dobrý deň, vítame vás z nádherného mesta Bojnice, kde sme sa vybrali celá rodinka, pretože dnes tu máme prednášku v pozadí, nádherný Bojnický zámok, ideme si ho pozrieť, ale konkrétne kvôli čomu sme tu, aby sme predstavili našu skúsenosť a naše obľúbené výrobky spoločnosti a hlavne výsledky. Takže najobľúbenejšie je kozmetika a Katka k tomu povie niečo bližšie. Najobľúbenejšia je kozmetika a výsledok je náš malý Doduško. A ja len v skratke ku kozmetike. Tá je tak výnimočná a tak úžasná, že pokiaľ ste noňáci telom a dušou, tak výborné na tom je to, že keď vám do života príde takýto malý drobec, nemusíte riešiť, či tá kozmetika je teraz nejak na citlivú pokožku, či je šetrná pre bábätka, či je šetrná k prírode a tak ďalej, pretože Nona to všetko robí. Nonu, či už ide o akékoľvek telové mliečka, dynamický hydratačný krém, ako má teraz práve Doduško rozotretý už po celej tváričke, či halogel, či šampón, môžete dať pokojne aj vášmu drobcovi, nemusíte meniť zabehané zvyky, ktoré máte, nemusíte si vôbec meniť kozmetiku v kúpeľni a nemusíte sa báť, že sa to nemôže dostať na sliznice. Práve naopak, nielen, že to bude tomu bábätku pomáhať po kozmetickej stránke, ale ho to bude aj vyživovať. Takže má to certifikát GMP a ukážte mi na svete iné produkty, ktoré môžete jesť, nielen vy, ale aj malé deti. Takže majte sa krásne a buďte zdraví. Dovidenia. Dovidenia.